Viděli jste. Už mu dajte pokoj. Dostal príučku. Myslela jsem si, že nájdem stopu po tých, ktorí zautočili na Kamila. Chodíš s tým chalanom? Mám ho veľmi rada. Doraziť by sme mali niekoho iného. Nemyslíš? Keď mi to prikážete, postaram sa o to. Zatiaľ nie. Spoznal si manželku svojho otca, je tak? Veľmi pekná. Ale zlá. Kradne nám tvojho otca. Mali by sme ju za to potrestať, nie? Myslím, že je čas rozbehnúť plán, ktorý mám s Duvanom. Musíš sa dostať k nej domov, získať si jej dôveru. A potom sa jej pomstíme. Zbláznila si sa, nemienim sa baviť s tým starým úchylom. Nie! Na toto zabudni! Ani sa jej nedotkneš! Rosaria, chcem sa spýtať. Ťahá nás to k sebe. Chceme byť spolu. Náš vzťah nie je zábavka. Dobre, veď to je skvelé. Zažil si to niekedy? Že by si sa do niekoho zalúbil na prvý pohľad? Muriel. Postarajú sa o kone a poriadne vyčistia maštale. No čo? Dnes máte voľno? Ideme do mesta. Treba vybaviť nejaké veci. Ale aké veci? Pôjdeme s Gabi. Chce totiž v nemocnici navštíviť jedného chalana. To schvaľujem. Dávajte si pozor. Hlavne na ňu. Hovoríš, že Gabi išla s dvojčkami navštíviť Kamila? Odišli skoro ráno. Zdá sa mi, že boli dohodnutí. Nepáči sa mi, že ju s tými dvoma tak často nechávaš. Radšej nech ide s tými dvoma bláznami, ako by mala po vonku chodiť sama. Tvoja sestra na tom nie je dobre. Je lepšie, keď je niekto s ňou. A ja som neviditeľný? Prečo Gabi nepožiada o pomoc mňa? Prečo so mnou nikdy neráta? Poznám odpoveď. Nikdy nie si doma. Odídeš ráno, ponocuješ kvôli práci v bare, potom prídeš nad ránom, vstaneš až na obed a nie si k dispozícii pre mňa ani pre ňu. Prepáčte, je tu senior Juan David. Čaká vonku. Juan David. Radšej mu povedzte, že nie som doma. Prosím. Prečo to robíš? Nechceš sa s ním stretnúť? Tak idem. Senior. Idem zistiť, čo ten blázon odo mňa chce. Dnes sa tu nachádza viac bláznov. Gabi, veľmi rád ťa vidím. Netušíš, ako ma to mrzí. Ďakujem ti. Bolí ma celé telo, ale vďaka Bohu žijem. Vďaka Bohu a tebe. Viem, že si ma našla práve ty, Gabi. Prepáčte. No, už vidno, že si to ty. Mal si opuchnutý ksicht. Kto je to? Moji bratranci Erik a Leon Reyesovci. Teší ma. Aj mňa teší. Mal si namále, človeče. Teda. Teta Sarita a Gabi povedali, že ťa majú veľmi rady. Mal si smolu, nezávidím ti. Pamätáš si tých chlapov, ktorí ťa takto dobili? Nie, nepamätám, lebo mali na hlave prílby, takže nie. Teraz je najdôležitejšie, aby si sa zotavil. Aby si sa mohol vrátiť k rodine. Moja rodina. Cítim sa hrozne, keď si pomyslím, že sa nemajú dobre. Ja viem. Netráp sa. Preto sme prišli. Radi ti pomôžeme. S čímkoľvek. Kamilo, povedz mi konečne, kde bývaš. Keď sa ťa pýtam, tak vždy meníš tému. Keď mi to nepovieš, nemôžem pomôcť tvojej rodine. Nie, Gabi.
Nechcem, aby si mala so mnou problémy. To nemôžem dopustiť. Nič sa mi nestane. Dôveruj mi. Veď budeme na to traja. No. Nie. Pozri, ja ťa chcem chrániť, Gabi. Pochop to. Neodpustil by som si, keby sa ti kvôli mne niečo stalo. Nemôžeme si pokecať o samote? O čom? O chlapských veciach. Len tak. Gabi, necháš nás na chvíľu. Počkaj vonku. 5 minút. Ako chcete. Daj si kávu. Hm? Juan David, ako ti môžem pomôcť? Pohovorme si. Tak poď, aj mama je doma. Len my dvaja. O čo ide? Tak hovorme na rovinu. Sme Gabina rodina. Nám sa môže zveriť. Fascinujú nás takí chlapi ako ty. Presne. Neboja sa, makajú. Pre svojich blízkych sú ochotní aj zomrieť. No. Prečo neprezradíš, kde bývaš? Presne. Nie, to nemôžem. Nemôžem to Gabi povedať. Poznám ju, viem, že by z toho boli len problémy. Potom je to ťažké, kamoš. Ako to spravíme? Hm? Ako pomôžeme tvojej rodine? Možno už nemajú čo jesť a určite sa o teba veľmi boja. Skúste ma pochopiť, chalani. Ich situácia nie je ružová, ale ide o Gabinu bezpečnosť. Rozumiete mi, tá je najdôležitejšia. O našu sesternicu sa neboj. Prisahám, že jej nič nepovieme. Pozri, prisahám. Ruku na to. Gabi sa dozvie len to, že pôjdeme za nimi. Pomôcť im, v čom bude treba. Nič viac. Veríš nám? Áno, áno. Verím. Poviem vám, kde bývam. Veď sa nič nedeje. Nebudem sa ťa vypytovať, nebudem ti klásť nepríjemné otázky. Rešpektujem ťa. Rovnako ako ty rešpektuješ mňa. Ja viem, viem, lenže to, čo si videl, to je inak. Pozri, poviem ti to, čo som povedal jej. Upokoj sa. Nič sa nedeje. Tvárime sa, že som nič nevidel. No tak, nestresuj sa kvôli blbosti. Ja sa nikdy nemiešam kamarátom do vzťahov s babami. To nie je môj štýl. Nie, kamož, nejde o vzťah. Pretože žiadny neexistuje. Nerob to, Juan David. Nerob to. Si sebavedomý chlap, neospravedlňuj sa mi. Ospravedlňovať sa? Nič nie je. Nič s ňou nemám, žiadny románik. Jediné, čo s ňou mám, sú problémy. A to včera večer? Rosaria, chcem sa spýtať. Nie, nie. Rosaria ma zaskočila, to je celé. No, skôr je to celé na hlavu. Rozprávali sme sa a tvrdila mi, že pre ňu to nie je iba zábavka. Vníma váš vzťah so všetkým, čo k nemu patrí, jej slova. Veríš viac jej? Viac ako mne? Kamoš, jediné, o čom som presvedčený, je fakt, že s tým nechcem mať vôbec nič. Jasné? Rozumiem ti. Isté. Medzi mnou a ňou vôbec žiadny vzťah. Nie je. Zapíš si to. Nepopieraj to, Gunther. Nepopieraj to. Prestal si byť môjim spojencom. Je z teba špión, ktorý ma sleduje a prehľadáva moje veci. Teba do toho nič nie je. Starám sa o poriadok v tvojej izbe. A to robíš tak, že hľadáš dôkazy, aby si ma usvedčil z bohovie čoho? Máš bujnú predstavivosť. A prekvapuje ťa to? Môžeš mi vysvetliť, prečo si sa vypytoval zamestnancov, kto ma navštívil včera večer? Juan David Reyes. A to ti vadí? Áno. Vadí mi to, iste že. Neberieš ohľad na Muriel. Spamätaj sa. Mala by si sa kontrolovať, Rosaria. To ty by si sa mal kontrolovať. A prestaň sa hrať na žiarlivého manžela, to ti neprináleží. Ja ochraňujem záujmy Samuela Caballera, ktorý je stále môjim patrónom. Tak choď za ním a plas sa pred ním. Som oveľa viac užitočný tu. Taká je pravda.
dovtedy, kým nepochopíš, že sa k nemu budeš musieť vrátiť. Vlastne robíme. Vy ste už zistili Kamilovú adresu, je to tak? Áno. Tak kde býva? Sľúbili sme, že si to necháme pre seba. Sľub je sľub, držíme slovo. Takže mi nepoviete, kde býva? Nie, sesternička. Kamilo nám dôveruje. To bola jeho podmienka. Prestaňte s tým. Ja mám najväčší záujem spoznať jeho rodinu a pomôcť jej. Pomôžeme jej, len to nechaj na nás. Ty radšej zostan doma a nevystavuj sa nebezpečenstvu. Dobre? Gabi, ak ti to Kamilo nechce povedať, má to dôvod. Je to dosť nebezpečná štvrť, to mi ver. A čo to s tým má? Nebojím sa a už vôbec nie, keď som s vami. Takže ma neodradíte. Hej. Gabi, nemiešaj sa do toho, prosím ťa. Už sme ti povedali, že im chceme pomôcť, aj Kamilovi. Nebuď tvrdohlavá, lebo neurobíme nič. Dvojičky sa ešte nevrátili? Nie, ale volali. Vraveli, že boli v nemocnici navštíviť toho zraneného chlapca. A potom išli na návštevu k Sare. Nech sa páči. Som veľmi rád, že sa snažia pomáhať. Aspoň nemyslia na hlúposti. A čo ty, David? Bol si u Sary ty? Áno, bol. Len ich pozdraviť. Ach, Bože, Starky. Zase vyvádza. Je neznesiteľný. Dáva Kinty neriadne zabrať. Viem, že mu chýba Dominga. Hneď sa vrátim. Teba niečo trápi? Nie. Poznám ťa. Nič mi nie je. Som v pohode. A keby niečo, povedal by som ti to. Určite. Dobrú chuť. Dobrú. No tak, Gabi, prosím ťa, už to nechaj tak. Pochop, že tvoji bratranci ťa chcú chrániť. Keď nechcú, aby si išla, tak ich poslúchni. Mami, rada by som videla to miesto, kde žije. A okrem toho, chcem spoznať jeho detka. Teraz je najdôležitejšie, aby sme pomohli tým úbohým ľuďom, keďže ani netušia, čo je s Kamilom. Dobre. Ako chcete, choďte sami. Ja zostávam. Pôjdeš s nami inokedy. Nechceme, aby sa ti niečo stalo. Radšej vymyslíme, čo im pošleme. Neviem, jedlo, peniaze. Poraďte mi. Poďme dnu. Rozumná reč. Nie, samozrejme, Javier. Si môj kamarát. Vždy počúvam tvoje rady. A veľmi si ich vážim. Kedy? Javier, to je neuveriteľné. Organizujem módnu prehliadku. A rada by som ťa videla prechádzať sa po mohle. Nie, medzi modelkami sa budeš vynímať. Super, skvelé. Ó, a ja ťa mám rada. Pusu, čau. Haló, Zlatko? Ahoj, láska moja. Čo tvoja nádcha? Je to už oveľa lepšie. Nemienim zostať celý deň v posteli. Pôjdem do práce. Neber to na ľahkú váhu, prosím ťa. Staraj sa o seba. Ja sa postaram o obchod. Netreba to síliť. Hm? Nie, Berta, ďakujem. Už nepotrebujem vitamíny. Naservírujem vám obed? Áno, dám si, prosím. Chystám sa navštíviť Caritu alebo Normu, alebo hocikoho. Ďakujem. Iste, s radosťou. Náš vzťah s Juanom Davidom nie je nezáväzná zábavka. Je to vážne.
Ťahá nás to k sebe. Chceme byť spolu a pestovať náš vzťah. Žiadny vzťah nie je. Jediné, čo s ňou mám, sú problémy. Stačí! Stačí, trochu si oddychneme. A budeme pokračovať. Dajte si pauzu. Si nejaký zamyslený. Nad čím rozmýšľaš? Nie. Nerozmýšľam nad ničím. Inak tvoja choreografia je fakt skvelá. Zdá sa mi, že ti ani nedala zabrať. No, keď mi pomôžeš s hudbou, uisťujem ťa, že bude ešte oveľa, oveľa lepšie. Pozri, je to moja práca. Nevidím v tom najmenší problém, Muriel. A publikum ťa bude zbožňovať. To si želám najviac. Túžim potom, aby si ľudia všimli môj talent. Napríklad aj tvoj bratranec Juan David. Juan David? Budem sa mu páčiť? To neviem, naozaj. Neviem. Ja totiž nepoznám jeho hudobný vkus, vieš? Myslel som si, že áno, ale... Ale nie. Počuj. Ty ho ako vnímaš? Je veľmi milý. Je charizmatický. A má nádherné oči. Je zadaný. V hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Mňahončák, Lucia Hurajová, Juraj Kemka, Lenka Košická, Judita Bilá, Barbara Kelíšková, Matúš Krátky, Dominika Žiaranová a ďalší. Skrytá vášeň, príbeh pokračuje. Nie, myslím, že nie. Mal kopu frajeriek, ale nič vážne. Jasné, predpokladám, že všetky frajerky boli krásne a také ako on. Áno. Krásne, asi áno. Či také ako on, to neviem. Tvoja mama je krásna žena. Určite priťahuje aj mladších mužov. Určite je to krásna žena. Mohla by ich mať všetkých. Mrzí ma, že jej to s mojim otcom nevyšlo. Aký typ muža je tvoj otec? Ako to povedať? Chlap, ktorého buď miluješ, alebo ho nenávidíš. Chlapček, si v poriadku? Udrel si sa? Bolí ťa to? Nie, neboj sa, nič ti neurobím. Chcem len vedieť, či si v poriadku. Tak si? Neboj sa, vstaň. Poď so mnou, ja sa o teba postarám. Súhlasíš? Niekedy zabúdam, aký si atraktívny. A keď sa na teba pozerám, spomeniem si na naše prvé rande, ako by to bolo včera. Tu sonrisa es la caricia.
Ja nezabúdam na to, že si najúžasnejšia žena. Že ťa milujem. Každým dňom ťa milujem viac a viac. Si šťastná. S tebou som šťastná. S tebou som v bezpečí. Ljubim te, Juan. Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir mujer. Cosme, odlož mi ten bicykel, prosím, a koňa dostane. Hneď, señora Jimenita. Neboj sa. Čo sa stalo? Koho to vediete? Kde sa zranil? Tento milý chlapček spadol. Ošetríme ho. Neboj sa, Zlatko, a cíť sa ako doma. Budeš v poriadku. Priprav dezinfekciu. Iste, už bežím. Neboj sa, vydrž. Hotovo. Si statočný? Berta? Áno, signora. Tak, skončili sme. Odnesieš to? Ďakujem. Samozrejme. Ako sa voláš? Duvan. Duvan? Duvan aký? Duvan Clemente. Zaujímavé priezvisko, také nepoznám. Mám ho po mame. A tvoj otko? Nie je s nami. Skoro nikdy. Zomrel? Tvoja mama mi vravela, že s vami žil? Áno. Ja som ju už poznala. Videla som ju. A dlho som túžila spoznať aj teba, vieš? My sme sa predsa stretli. Bol si v mojom módnom centre. Kto ťa tam vzal? Moja mama. Previezli sme sa autom. Aj u nás si bol. Prečo to robíš? Niekto ti to káže. Ja som len chcel vedieť, kto býva v takomto krásnom dome? Máš deti? Nemám deti. Ako sa voláš? Jimena Elizondová, teší ma. Môj manžel je Oscar Reyes. Chcem byť váš kamarát. Aké milé, samozrejme. Môžeme byť kamaráti. Príď, kedy budeš chcieť. Ale iba ak budete doma. Ak nebudete, radšej neprídem. Musím už ísť, mama ma vyhreší. Neboj sa, ja ťa odveziem a vysvetlím jej, čo sa stalo. Nechoďte so mnou. Bola by nahnevaná, že som zase spadol. Berta, urob mi láskavosť. Povedz Cosmemu, nech ho odprevadí. Isté. Ďakujem. Kedykoľvek k nám môžeš prísť. Rozumel si mi? Bola by som rada, keby si spoznal môjho muža. Poznám ho. Toto je on. Však? Áno, presne. To je on. Si veľmi bystrý chlapec. Výborne. Tešilo ma, Duvan. Čau. Prosím ťa. Nič. Potichšie. Ticho. Už zaspali? Áno. Gabi, áno, Gabi už spí, ale vieš, aký má ľahký spánok. Si veľmi unavený. Veľmi, veľmi unavený. Ako, veľmi? No, veľmi. Páči sa ti takýto život? S rodinou, s deťmi? Ty a naše deti ste to najdôležitejšie, čo mám. A ty? Franco Reyes. Ja? Ty si... dokonalý pre mňa. To je otázka zo súťažného kvízu, kto koho viac miluje? To nehovorím. To nehovorím. Nie. Určite nie. Čo robíš? Počúvaj. Chceš, aby som ti dokázal, ako veľmi ťa milujem, drahá? Áno, to chcem. Temblar, pero me hace sentir mujer.
odišiel, Franko. Prečo si ma prestal milovať? Určite je to správna adresa. Áno. Fakt, veď je to v pekle. Ukáž. Čože? To je až tak ďaleko? Nebudem spať 8 hodín? Nechcem vstávať tak skoro. Budeš musieť, braček. Dobí si baterky. Je to až na predmest. Chlapci, čo sa deje? Celý deň ste boli preč. Čakala som vás na obed, ale neprišli ste. Mama, nestresuj sa. Máme prácu naviac. Pomáhame sesternici Gabi. Trochu. A ako je na tom ten zranený chlapec? No, už vieme, kde býva. Hej, práve sme zisťovali, ako sa dostaneme k jeho rodine. Nesieme jej jedlo a peniaze od tety Sary. A kde je to miesto? No, je to... Nebudeme ti klamať, je to dosť ďaleko. Dosť? Je to až na predmestí. Vy si naozaj myslíte, že vám s otcom dovolíme ísť na také nebezpečné miesto? Hm? Zbláznili ste sa? Ale mama, prestaň. Nie. Nezačínaj. Už dávno nie sme malí chlapci. V poriadku. Môžete tam ísť, ale pod jednou podmienkou. Totiž, že vaša mama pôjde s vami a je to vyriešené. Počkaj, počkaj, mama. Čo to vravíš? Táto jemná a krásna bytosť v takej štvrti? Nie. Pozri. Ani Gabi sme to nedovolili. No. Vylúčené. Mama, prosím. Kvôli tým, ktorých máš najradšej. Nič z toho nespomínaj otcovi. Hm? Kvôli Erikovi a mne. Prosíme ťa. Budete mať pri sebe hotovosť. Už to je riziko. Môže sa vám hocičo prihodiť. Nie je to bezpečná štvrť. Ja pôjdem s vami. Skús nás pochopiť, mama. Sme unúdení z toho, že sme tu zavretí a nemôžeme sa odtiaľto dostať ani na krok. Sme ako vo väzení. Alebo ešte horšie. Zlatko, robíme to pre vašu bezpečnosť. Sme vaši rodičia, chránime vás. Neprežila by som, keby sa vám niečo stalo. Neprežila. No tak. No tak, neboj sa. Nič sa nám nestane. Vieme sa o seba postarať, vieme sa brániť. Okrem toho, sľúbili sme to tete Sare a sesternici Gabi. Nemôžeme ich sklamať. Mm-hmm. Robíme správnu vec. Hm? No tak, poďme. Poď, mama, ideme dnu. Ale najete sa. S plným bruchom sa lepšie rozpráva. Nič sa nestane. To si mysleli pred odchodom do Vlčej jaskyne, ale bolo to inak. Keďže mali mapu, išli tam, ale tie deti sa už nevrátili, lebo ich ten zlý vlk zožral. Don Martin, to je rozprávka o červenej čiapočke. Nie, o čiapočke nie. To je pravda. Dve z tých detí boli moji súrodenci. Moji rodičia celý život preplakali. Dúfam, že sa to už nikdy nestane. To nie je pravda, Starky. Nikdy som ten príbeh nepočula. Opisuješ niečo, čo sa nestalo. Samozrejme, že si nepočula. V tom období si ešte ani nebola v pláne. Neexistovala si. Nebola si na svete. Dobre, stačí. Jedzte. No. No? Videl si otcovú manželku? Áno, mama. Ona ti ošetrila koleno? Áno. Urobila to jemne, nebolelo ma to. Zajtra mi ho skontroluje. Už si ju videl zblízka? Stále je pekná? Krajšia. A je veľmi láskavá. Ale je zlá. Ako striga. To ona nám ukradla ocka. Videl si všetky tie krásne veci, ktoré majú v tom dome? To všetko by malo byť naše. Tá mrcha nám to ukradla. Nevrátim sa tam. Ale áno, vrátiš sa tam. Čo som ti povedala? Je zlá a musíme ju potrestať. Jedz. Váš kamarát. Na koho sa ten chlapec podobá?
Neviem, koho mi pripomína, ale jednoducho na to nedokážem prestať myslieť. Ale Oskarovi som nič nehovorila. Naštve sa a bude si myslieť, že je to preto, lebo nemáme deti. Ale to ťa nemusí trápiť, veď Oskar ti nič nevyčíta. Nie, nič mi nevyčíta, ale myslí si to. Nie je mi to príjemné. Trápi ma to. Ximena, pozri sa. Ak ťa to naozaj tak veľmi trápi, prečo neuvažuješ o adopcii? Je to dobrá voľba. Na tvojom mieste by som to urobila. Áno, áno, rozmýšľala som, no neviem. Čo viem určite je to, že Oskar si adoptoval vaše dvojičky. Ale to im nehovor, počuješ? Počkaj, to sú oni. Prečo hltáš jedlo? Chlapci? Nechápem to. Ahojte. Teta, nevedeli sme, že si tu. Ako sa máš? Už oveľa lepšie, bola som prechladnutá. Nevyzeráš, že si bola chorá. Kvitneš ako naša mama. Ďakujem ti, Erik. Idete niekam? No, už sme mali byť na ceste, ale tento tu zaspal. Musím spať 8 hodín. Mamička, požehnanie. Áno, lásky moje, dávajte si pozor. Zavolajte, keby niečo, ľúbim vás. Jasné. Ahoj. Tak kam idete? Vykonať dobrý skutok. Sme srdcom Rejesovci, nie? Super, čaute. Čaute. Opatrne. Mne pripomínajú Franka, tebe nie? Asi. Sú zlatí. Dávaj pozor, braček. Musíme ísť stále rovno, až kým nevyjdeme zo San Marcosu. A po 1000 metroch zahnúť doľava. Áno, viem. Neboj sa. Vyjdeme z mesta po 1000 metroch doľava a sme tam. Mami! No čo, v pohode? Myslím na bratrancov. Už musia byť na ceste, mala som ísť s nimi. Áno, mala si, ale zmenila si plány. Teraz si doma. Upokoj sa, moja. Chystáš sa dnes do školy, Gabi? Na obed mám prednášku, ale zastavím sa u Kamila. Dobre? Dobre. Maj sa. Dala si mi pusu. Čau, aj ty. Nevyzerá to tu bohovie ako. Choď pomaly. Táto cesta je o ničom. Nikdy tam nedorazíme. Čo už teraz? Už sme sa na to dali. Ó, len mi nepovedz, že sa mám otočiť. Dal by si za pravdu našej máme. Nemáš sa otočiť, mám rád. Mám rád adrenalín. Ale... Čo je? Rád riskuješ? No čo je, milujem dobrodružstvo a čo je na tom? Isto. Nerob si srandu a nezľahčuj naše problémy, dobre? Zabudol si na Kareňa. Ó, prestaň s tým. OK? Už o ňom nehovor. Dobre, fajn, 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 prestanem. Nechcem na to myslieť. Aspoň nie dnes. Zabudnime na tú nočnú moru. Sme tu, aby sme niekomu pomohli. OK? Dobre. OK? Áno. OK. Kde to sme, Leon? Tu zaparkujeme. Musíme ten dom nájsť. Nemal by byť ďaleko. Bola to riadna štreka. Som hladný ako vlk. Ako to Kamilo robí, že sa každý deň zastaví u Sary? Na motorke je to asi jednoduchšie. Nespýtame sa niekoho? Takéto typy sa mi nepáčia. Mali sme si zobrať zbrane. Ty si si ju nezobral? A ty si myslíš, že by mi mama niečo také dovolila? Bude to týmto smerom. Poď. Von?
Nie je to tu, nie, netopiere von. Nie, utočia na mňa. Mal si pravdu. Tadiaľ to. Preč, nechcem vás tu. Myslíte, tu som ich. Lete na druhý koniec. Počkaj, zabudli sme si v aute jedlo. Hej! Počkaj, zmizni! Zmizni ťa od toho auta. Počkaj, vypadni. Von. Preberte sa, Don Martin. Čo je vám? No, preberte sa. Už je dobré. Poď, ideme. Poď. Hej! Robíte, senior? Ako sa máš? Chcem sa spýtať, čo môžem pre Kamila urobiť? Predstav si, nepustili ma k nemu. Tomu sa vôbec nečudujem. Nechajte ho. No tak, Gabi, stačí. Prestaň sa ku mne správať ako k zločincovi, ktorý mu chce ublížiť. Prosím. Od vás nič dobré nečakám. Vôbec nie, keď ide o Kamila. No tak. Čo musím urobiť? Povedz mi, čo mám urobiť, aby ste ty a tvoja mama pochopili, že mi na vás záleží. Prisahám na svoju dušu, že to urobím. Povedz mi to. Okamžite zmiznite z nášho života. To si želám. To bude ale ťažké. A vieš prečo? Tvoju mamu milujem. A urobím aj nemožné, aby som s ňou mohol byť. A ani ty, ani nikto iný mi v tom nezabráni. Sestrička, prišla som za Kamilom. Môžem vojsť? Teraz to nejde. Vášmu kamarátovi sa zhoršil stav, sú pri ňom lekári. Teraz k nemu návštevy nepúšťame. Akože zhoršil? Nie, nerozumiem. Tí chlapi vyzerali dosť hrozivo. Ale možno boli fakt vyhladovaní. Bože, toto je nebezpečná štvrť, Belaček. Ozaj. A prachy? Počúvaj, ukradli nám aj tie? Nie, sú v priehradke. Tuto, pozri sa. Dobre. Číslo 1135. No? Ideme? Tak tu by sme mali nájsť Kamilovho detka. Emilia Barčo. Čo tu chcete? Koho hľadáte? Dobrý. Hľadáme Dona Emilia Barču. Ste od polície? Nie sme. Posiela nás sem Kamilo, jeho vnúk. Don Emilio, ja sa volám Erik, môj brat Leon. Teší ma, mladí muži. Ako vám pomôžem? Posiela nás Kamilo. Sme príbuzní Gabi, Gabi Riesovej. A kde je Kamilo? Viete... Kamilo nás posiela s jedlom a s peniazmi. Môžeme vám ich dať? Položte to, kam chcete. Pokojne aj tam ďalej. Ďakujem vám, chlapci. Boh mi vás zoslal ako požehnanie. Som vám vďačný. Dajte. Ďakujem. Nebojte sa, neprišli zlí ľudia. Práve naopak, poslali ich Kamilo, aby nám pomohli.
Prišli nám pomôcť. Nebojte sa. Chlapci, toto je zázrak. Som vám naozaj veľmi, veľmi vďačný. A toto je tiež pre vás. To nie je možné. To, že je pre mňa. V živote som nevidel toľko peňazí. Dobre si ich schovajte. Nech vám ich neukradne niekto s dlhými prstami. Sú tu takí. Zo srdca ďakujem. Boh vám žehnaj. A koho tu máme? Nie. V slovenskom znení ďalej účinkovali František Kovár, Daniel Žulčák, Dárius Koči, Eduard Valašík, Juraj Predmerský, Lucia Vráblicová, Lenka Prokopová, Michaela Čovejová, Monika Radvániová, Andrea Somorovská, Helena Geregová, Roman Ferienčík, Ivo Gogál, Dávid Hartl, Martin Hronský a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Juraj Solan, produkcia Rastislav Jakubek, asistentka režie Michaela Schön, preklad Sofia Hogová, Eva Fitková, Lucia Kršková, Lubica Rajčany, dialógy Viera Remeňová, Tatiana Kulíšková, Kristýna Čáderová, Adriana Trnavská, dramaturgia Daniel Uherek, réžia slovenského znenia Anna Cicmanová. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Sabe quién te aprieta, baby, también quién te besa. Me tiene loco en la cabeza, atrapadita en esa mesa. Tú me miras y me desnudas. Te voy a robar pa'l cuarto y vamos a pasar, es un buen rato. Rosario Montes. ¿Quién es ese hombre que me mira y me desnuda? Una fiera inquieta que me da mil vueltas y me hace temblar, pero me hace sentir. Ooh.